Tak prišiel som za tebou kvôli chrbátu, pretože chrbtica minulý rok prvýkrát neposlúchala, bohužiaľ teraz sa to zranenie znova opakovalo. Minulý týždeň pri nakupovaní som si prehodil iglitku z pravej ruky do ľavej a chrbtica praskla v pravej strane krížov. Poskladalo ma do takejto nejakej pozície, ale nejakým cvičením som to dorovnal za ten týždeň, ale stále to cítim, aké by bola chrbtica zauzlovaná takýmto spôsobom nejakým. Aj ti tam v ten moment puklo? Keď sa to stalo, nepuklo. Keď som cvičil tie cviky doma na všelijaké streče a cviky, čo poznám, tak pritom mi púkala neskutočne. No a naposledy, keď som bol u teba, tak som popúkal solidne, tak uvidíme, čo bude dnes. A pomohlo to? Pomohlo to skvelo, hej. Výborne, dáme ťa do poriadku aj teraz. Super. Cviky nespravia všetko, si myslím. Cviky sú tiež veľmi dôležité. Jasné, že sú mäkké tkaniva, sú jedna vec, ale keď máš raz aj tie, ako to povedať, rebra alebo kosti na nesprávnych miestach, tak to treba narovnať. Netlačím bola? Nepôjdeme úplne do halo, spravím si to takú šipnú váčku, dobre? Výborne. Skvelé.
ako nový. Prešli sme celé telo, aj nielen chrbticu, ale aj ten spodok, nohy, krk, všetko sme pouvoľňovali. Len tak vlastnými slovami. No, Ako cíti sa to cítiš? tak, že tá chrbtica je momentálne ako keby si ju odmotal z tej žmýkačky. Všetko je sa cíti tak, že to je na správnom mieste a hlavne teda keď sa hýbem, tak je to plynule. Predtým som mal ten pocit, ako keby sa to vždycky niekde zasekávalo. A teraz keď sa prehnem dopredu alebo aj dozadu, tak to je úplne bez bolesti, ľahko. Cítiš To sa to teda človek cíti ešte nabitý energiou potom popúkaný vždycky. Výborne. Spokojný? Výborné. Ďakujem. Vynikajúco. Super. Super.